Zdravím vás o novej časti iStalku a dneska si preberme nejaké nové témy. Poprosím asistentku o obálku, ako vlastne tému sme na dneska vybrali. Sám neviem, vôbec som to nevyberal. Dobre, takže ako by som investoval 1000 alebo 10 000 eur a skorej do čoho vie začiatočný investor zainvestovať svoj počiatočný kapitál. K tomuto by som sa vyjadril asi natoľko, že ak máte 1000 eur alebo do 1000 eur, ak máte takýto nízky kapitál, tak by som osobne napríklad môj takýto kapitál rozložil medzi akcie a zlato a striebro. Ničím iným by som sa moc, by som povedal, nezapodieval, lebo to ani nemá cenu s takým malým kapitálom. To zlato je tiež v takej úvodzovke, lebo keď ho kupujete v malých množstvách, tak preplatíte dosť na poplatkoch a dosť na sprede, ktorý tam vlastne nastane pri kúpe. Ak by som mal napríklad 1000 eur, tak by som ich zainvestoval tým spôsobom, že by som dal do MSCI World alebo FTSE All World do ETF-ka, ktoré vlastne pokrýva skoro celý svet. Dal by som možno 500 eur, alebo dajme tomu, že 50%, 30% alebo 40% by som dal asi do S&P 500, potlačil by som trošku ten potlačil by som ten podiel v tých amerických aj akciách v tom portfóliu, kde máte vlastne aj nižší poplatok, lebo pri FTSE All World máte 0,22% poplatok u brokera väčšinou a za S&P 500 na európskom trhu máte 0,07% poplatok. To by vám urobilo asi, keď to spriemerujeme, 0,10 alebo 0,15% poplatok. A k tomu by ste si mohli dokúpiť nejaké napríklad zlato alebo striebro. Asi by som skorej začal so striebrom, lebo to zlato kúpať v takých nižších hodnotách, že keď si kúpite 1 gramovku alebo 2 gramovku, 5 gramovku, tak stále to nevychádza moc dobre. Od tých 5 gramov vyššie je ten spread nižší a oplatí sa kupovať aj zlato, ale vlastne za 30 eur cirka vlastne v dnešnej dobe si viete kúpiť jednu uncu striebra, čo vám úplne by som povedal aj postačí. Kúpiť si napríklad 3-4 takéto mince a držať ich. Z tohto portfólia by ste mohli mať cirka s celkom aj dobrým pokrytím rizika by ste mohli z toho mať asi 7% ročný rast alebo 8%, záleží. S infláciou by to bolo asi 8% a bez inflácie alebo 9% a bez inflácie by to bolo asi 6% vlastne nárast vášho portfólia až 7% vlastne ročne. No a čo robiť napríklad s 10 000 eurami, čo je už trošku viacej peňazí a ako napríklad aké by som takéto rozložil ja peniaze v mojom osobnom portfóliu, by bolo následovne 80% do akcií a 20% do zlata a do striebra. Moc by som sa do dlhopisov nepúšťal, minimálne viem, čo všetko obsahujú dlhopisy, vyznám sa v tom, ale už by som povedal, že tá éra minimálne dlhopisov skončila už pred dlhšou dobou a zatiaľ nevidím moc potenciál v tom vlastne držaní peniaze v dlhopisoch. Ale ak sa niekomu napríklad páči tento asset alebo toto aktívum, tak úplne v poriadku, je napríklad, záleží aj koľko máte rokov, keď máte napríklad viacej rokov ako 40 alebo 50, tak je aj celkom má zmysel kvôli tej volatilite dať napríklad 40% do dlhopisov, 40% napríklad do akcií, alebo 50 a 10-15% držať napríklad v striebre a v zlate. Ten podiel pri tých vyšších peniazoch pri zlate a striebre by som spravil následovne, držal by som 80% zlata a 20% striebra, na úkor toho, že alebo 20 až 40% napríklad striebra, na úkor toho, že striebro oproti zlatu má dosť veľký potenciál do budúcnosti, ale zase ho nie je tiež rozumné prehnať a
alebo by som povedal, nakúpiť vo veľkých množstvách a ísť napríklad cez 30%, lebo dosť človek riskuje, zvyšuje si volatilitu, ale tých 20 na 80 sa väčšinou udáva, že to je celkom vlastne že dobré investičné rozhodnutie. Asi toľko to. Do kryptomena takto by som skorej nezabiehal, lebo to skorej berem, má to svoje výhody, ale k tomu by som sa radšej povenoval niekedy inokedy. Ale takéto jednoduché portfólio si viete kľudne zostaviť a ročný poplatok by ste za neho mohli mať, keby ste to robili cez brokera a sami si spravovali kapitál 0,5%, aj menej, 0,3% by ste sa vedeli dostať vlastne ročne. A to musím povedať, že je fakt, že veľmi dobrý výsledok oproti tomu, keď oproti napríklad iným investičným spoločnosťam, kde by ste si nechali spravovať kapitál, ktoré si berú 1-2%. Určite si tu menovať nebudem, ale asi ten, kto sa v tom trošku vyzná, alebo asi sa stretol s investíciami, alebo minimálne niekto ho oslovil, takže vie, o čom trošku hovorím a tie percentá sú tam aj niekedy opäť násobne vyššie. Dobre, toto by bolo asi, a ešte by som doplnil ešte takú jednu vec, takú rýchlu, k vlastne začiatočnému investorovi, vlastne s takýmto menším kapitálom. Už som toto vlastne aj popísal, len to takto zhrniem. Je možnosť investovať do tých akcií, vlastne do ETF-ok alebo do jednotlivých akcií, ale aktívne spravovanie portfólia by som neodporúčal, skôr ten pasívny prístup je lepší. Minimálne aj štúdie to ukazujú, že pasívny prístup poráža aktívny prístup aj cez 90%. A dlhopisov minimálne ja osobne sa nechytám, ale proti ním som určite není. A čo týka zlata, striebra, tam som optimistický, ale výhody zlata, striebra a iných potom aktív, ako sú aj akcie, zlata, striebra, a nejaký kryptomien, napríklad ako Bitcoin, ktoré by som popísal, lebo inému sa moc nerozumiem, takže chcem popisovať naozaj to, čomu sa rozumiem a o čom by som vedel vám aj povedať a vlastne vám týmto hodnotu nejakú priniesť. No, toto by bolo asi k tejto téme všetko a teraz by som išiel do tej vody na aspoň 5 minút, by som to chcel tam dať, sa teda vložiť do vody. Warm-up už som si dal, viac menej taký. Už sa aj stmieva pomaly, ale už to asi neviem obkecávať a poviem o tej vody. Tak snáď vám niečo to dalo, čo som vám hovoril a vlastne si môžete len užívať ako trpí. Dneska tá voda má 8 až 9 stupňov. Takže to by sa dalo. Už sa klepem a to. Potom mi asistentka prosím povedať, aspoň keď budem cirka cez 3 minúty, lebo nemalo by si poviem o čase. Ďakujem. A zabudol som si čapicu. Joj.
mi celkom aj stačilo. Ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa vám ľúbi tento content a prinášam to nejakú hodnotu, dajte like a odber. A vidíme sa na budúce. Čaute.